A tú hlášku, to teraz ju máš v pisku. A vieš prečo? Lebo zašťata budeš pre mňa stále. Lebo si potíš piču tu, málo jebanie ťa bije na tie pisky, čo máš, lebo vyberiem ti to tu, neviem čo to je prasacká značka na nose, či čo to je. Vyberiem ti to a vochpám ti to rovno do piči. Ja vravím, daj si odo mňa dole pisky, efektová piča. Pozri sa na svoje pisky, aké máš zdemolované, ako keby si dostala s kokotom po čele alebo po ústach. Daj si odo mňa pokoj. Rozumela si ma? Mňa si do píska neba, bo ty vyzeráš jak lizatko. Nie ja, ale ty jak vyzeráš. To ešte horšie. To ešte lizatko lepšie vyzerá, sladké je. Ale ty normálne... Vyzeráš jak Ježí baba. Jak Ježí baba. Ty si myslíš, že keď si dáš efekty, alebo niečo, tá si princezna Arabela nám tu. A taký kokoti do nosa aj do piska. Ja vravím, poskladaj sa ako skladačka a daj si odo mňa pokoj, lebo ťa vochpám naspäť matky do piči. Nejako ty si povedala, že kto zoberie Erikovú matku do z jeho rodinu, mne to bude jedno, či to je decko, či to je matka, či to je otec. Tak ani mne to nebude jedno. Aj mne to bude jedno. Či to budeš ty, alebo tvoja matka, alebo tvoj otec. Tvoje deti neriešim. Ja nie som ty, čo si vyslovila z papule. Ty, keď chceš moje deti preklínaj. Ty, keď chceš, choď, nadávaj, preklínaj. Ale to, čo si ty vyslovila z papule, z tej smradlavej, však Erik ti rodina není. Erik ti není nič prednejšie ako tvoja rodina. Prečo sa miešaš do hadiek? Prečo sa miešaš do jeho matky? Prečo? Stará o 4 deti. Už 2 roky še zaháce po sieťoch. 2 roky še babrece na Messengeri. Prečo nejdeš za ňo?